obuvník Martin. Bol to dobrý muž. Nemal však rodinu a žena mu zomrela. Mal rád svoju prácu. Šil a opravoval topánky susedom. Všetci okolo ho mali radi, pretože bol láskavý a ochotný. Raz sa pri jeho dverách zastavil neznámy pútnik. Ďalej. Dobrý deň, Martin. Dobrý deň, milý človeče. Poď, príjmi miesto, zohrej sa. Určite ti je zima. Ďakujem. Ako sa tu máš, Martin? Nie je ti to tak smutno samému? Tak, poviem ti to takto. Počas dňa sem chodia ľudia, aby som im opravil topánky. No, aj ja chcem byť šťastný ako každý človek, len aj na mňa niekedy dojde úzkosť, lebo večer sa cítim sám. Rozumiem ti. Minule som čítal Evanjelia. Poznáš podobenstvo o poslednom súde? Tak, Bibliu som už dávno Pozri, neotvoril. hneď ti to ukážem. Potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici. Poďte požehnaní môjho Otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný a dali ste mi piť, bol som pocestný a pritúlili ste ma. Bol som nahý a prihodili ste ma, bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia: Pane, a kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kráľ im odpovie: Veru, veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Obuvník Martin žil ďalej tak ako predtým. Ľudia prichádzali s rozbitými topánkami a odchádzali potešení dobrou Martinovou prácou a jeho láskavosťou. Uplynul takmer rok od stretnutia s pútnikom. Jednej noci mal obuvník Martin krásny sen. Zdalo sa mu, že ho na štedrý večer navštívil Pán Ježiš. Zdalo sa mu to neuveriteľné, ale čo keby predsa? Jeho srdce bolo naplnené radosťou. Ráno na štedrý deň sa postavil k oknu a očakával vzácneho hostia. Hľadám. A nikto neprichádza. Ale tak, kto to tam ide? Nedávne, po ceste. A majte ale topánky. Dobrý človeče, veď ti musí byť neskutočná zima. Pozri sa na seba, veď máš drahé topánky. Poď človeče, príjmi miesto, zohrej sa. Ďakujem, si dobrý muž. Tu si sadni, prosím ťa, priateľ môj. Sadni si. Tu si otri palicu. Ja ti nájdem nejaké topánky, ktoré by ti boli dobré. Chvíľočku počkaj.
vieš, mám jeden v rezerve, aby pre prípady, ako si ty, tie som opravoval akurát minulý týždeň. Pozri sa, sú ako nové. Dúfam, že ti budú dobré. Ďakujem. Že ti padnú. Ďakujem, úplne sú mi dobré. Ďakujem ti. Ako sa vlastne voláš? Volám sa Martin. Ďakujem, Martin, za tvoju pohostinnosť a láskavosť. Hneď sa im pôjde lepšie. Áno, áno, S Pánom Bohom. Pánom Bohom. Maj sa. Obuvník Martin sa znova postavil k oknu, aby čakal. Náhle vidí chudobne oblečenú ženu, ako vlečie na chrbte nejaký batoh. Vyzerá veľmi unavene a skrehnuto. Človeče, veď to musí byť neskutočná zima. Poď, zohrej sa. Poď, zohrej sa, príjmi miesto. Poď, pomôžem ti. Počkaj, dobre, sadni si. Ďakujem vám. Sadni si. Vidím, že si na to veľmi biedne, dcera, takže ponúknem ti čaj teplý, aby si bola, aby si sa trošku zahriala. A ako tak na teba pozerám, a to nemáš za čo, ako tak na teba pozerám, počkaj trošku, niečo ti donesiem. Tak, darujem ti tento kabát, aby ti nebola zima. Je po mojej zosnulej žene. Príjmi to. Nie, to nás nemôže prijať. Ako sa vám len odvďačím? Príjmi Nie. to. Ste dobrý človek, teraz sa mi pôjde oveľa lepšie. S Bohom! Bohom. Martin odkladá zo stola, aby bol pripravený na návštevu vzácneho hostia. Zrazu počuje detský plač. Pozrie sa z okna. Veď to je malé dieťa. Čo sa ti stalo? Nepláč, nepláč, nepláč. Stratila som sa tu maminke. Neviem, ako sa dostanem domov. Vonku je skoro tma a ja sa bojím. Dobre, tak poď so mnou, chvíľučkou sa zohrieš. Mamku nájdeme, dobre? Tu si sadni. Ja si len pôjdem po kabát a pôjdeme hľadať mamku. No, počkaj chvíľočku. No, poď. Môžeme ísť. Ty ma za ruku. Pôjdeme hľadať mamku, dobre? No, neboj sa, nájdeme. Martin vrátil, bol už neskorý večer. Rozliadol sa a zosmutnil. Celý deň som ho čakal a on vôbec neprichádza. Taká škoda. Veľmi som sa na ňo tešil. Možno prišiel práve vtedy, keď som bol práve preč.
a obdaroval. Vari sa nepamätáš? Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. V tvojom srdci je láska, Martin. Do tvojho srdca Božie touhy. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje na ty, co zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Haleluja, haleluja. Beránku náš na nebesích, súči nás, až přijde tma. Haleluja, haleluja. Stojím v prázdném kostele, hvězdy nade mnou. Z kříže zbyl jenom stín, ale přesto slyším. Haleluja, haleluja. Beránku náš na nebesích, súči nás, až přijde tma. Beránku náš na nebesích, neopouštěj nás a začnem se bát. Haleluja, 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 haleluja. Tak bratia a sestry, dnešný deň oslavujeme sviatok narodenia Ježiša Krista. A každý jeden z nás dostal takýto perníček, aj s takou malou ikonkou. Avšak nerozdali sme vám ich preto, aby ste ich vy doma zjedli. A na tejto ikonke je napísané: si pre mňa darom. A my vás chceme pozvať k tomu, aby sme odchádzali z tohto chrámu a vnímajúc sviatky narodenia Ježiša Krista. A možno aj cez našich mladých, ktorí nás chceli povzbudiť k tomu, aby sme išli do tohto sveta a stali sa darom pre tých druhých. Aby sme vzali tento perníček, maličký obyčajný perníček s malou ikonkou, aby sme ho dali niekomu, kto budeme cítiť, že to vo v našom srdci, že to potrebuje. Koho tento perníček môže potešiť. Komu tento perníček môžeme, a cez ktorý perníček môžeme vlastne možno aj zvestovať vieru. To, že sa Kristus rodí aj do jeho života. Nech máme otvorené srdcia. Nech tak, ako do života
Martina, možno tak nevedomky, obuvníka Martina, vstúpil Boh, to, že žil konkrétne lásku, tak aj my, aby sme v týchto dňoch, aby sa Vianoce nekončili dnešným večerom, ale aby sme rozdávajúc lásku, možno aj cez tento malý perníček, ako krehké malé dieťa, prinašali lásku, Kristovo svetlo tam, kde je tma. Christos raždajúci. Slavite ho. Tichá noc.